V relácii Kávička sme sa obzreli za rokom 2014 aj v športe. Patamat. Dobre. Na Delni napúšťali vodu, no kúpať sa tam nedá. Hral sa tam však volejbalový turnaj. Verím, že to nie je prvý a ani posledný volejbalový turnaj. Firemné akcie sa tiež niesli v duchu športu. V nedalekých Hraslaviciach firma Rakistav organizovala rodinný športový deň. Už momentálne druhýkrát po sebe sme zvolili tú akciu, že aj rodinné príslušníci, čiže manželky, deti samozrejme. Majiteľ Marek Rakoš rozdelil firemné týmy na montážnikov a obchodníkov. Tí súperili proti sebe nielen vo futbale, ale aj v ďalších disciplínach. Jeden! Chcete vidieť, ako vyzerá zákulisie prvého FC Tatran Prešov? Boli sme v útrobách štadióna, pri góloch, vo VIP-ke a na tlačovke. Zahrajú si bratia Dubkalovci spolu ešte futbal? No, keď som bol mladý, ešte keď som hrával ako žiačik za Solivar, tak sme si chodili kopávať, mali sme to cez plot, ale už teraz nie. No. Keď má každý povinnosti, hlavne on. Čo na to starší z bratov? Má svoje chyby a má svoje muky, ale nikto nie je dokonalý, ani môj brat. Do Siene Slávy v roku 2014 bol uvedený Igor Liba. Opýtali sme sa trénera NHL, či ho pozná. Do you know name Igor Liba? Igor Liba. Čo odpovedal? Pozrite si našu reláciu Kávička už 1. januárový týždeň v roku 2015.